Je to pestré. Ráno človek vstane, biskup ráno tiež stáva, tiež sa mu niekedy nechce vstávať, lebo je unavený, ale vstáva. A ja vstávam ráno, aby som sa pomodlil, aby som začínal deň modlitbou. A potom začína úrad. Prichádzam tu do veci, ktoré je potrebné tu riešiť. Rozhovory, stretnutia, rozhodnutia, listy, komunikácia, e-maily, telefonáty. Príde obed, 12 hodín, ideme sa modliť. To tak mám aj cítim, že je potrebné, aby ten deň bol tak poznačený, ten obed, ten vrchol toho dňa, modlitbou, tým rozhovorom, tým zastavením všetkého. Poďme sa modliť, potrebujeme riešiť, nevyriešime všetko. Naobedujem sa, tiež po obede ešte ďalej tu pracujem, alebo som, alebo niekde idem na nejakú návštevu, alebo niečo riešim niekde na farnosť. To je individuálne, niekedy je to do 4., do 5., do 6., do 7. No už keď mám toho dosť, v tej angličtine to počúva, tak už potom naozaj už som hotový, už vypínam. No. Tiež večer, tiež človek, čo si pripraví jesť, pomodliť sa a spať. Veľmi rýchle mi to uteká ten čas, beží mi to takisto. A musím si dobre zmanéžovať čas, je to znamená dobre si dať do poriadku, že čo budem kedy robiť, vyberať si tie priority. Tak, vítajte, takže toto je náš biskupský úrad. Tu pracujeme. Ježišom Kristom, presvetou Bohorodičkou, tu sú so mnou, takže sa nemusím bať. Viem, že sme počúvali a boli sme pozorní, teda, čo nám chcú povedať. Takže tu je centrum, tu sú vlastne eparchie a najviac tých našich farností je tu kolo Clevelandu, asi 10. Celá tá eparchia sa nachádza na hranici s Kanadou, ako vidíte, tu hranice prechádzajú. Cleveland, Detroit a Chicago. Je ich tam odhadom okolo 250 000 Slovákov. Či už priamých, alebo možno niečo majú korene. Vlastne tu ja mám svoje korene, môžem tak povedať. Ostúrňa, mnoho ľudí aj z Ostúrne prišlo aj tu do Spojených štátov za prácou. V ich baniach ťažkú prácu vykonávali, veľmi ťažkú. Mnohí ľudia tu hynuli, tí chlapi. A mnohé ženy ostali vdovy, veľmi ťažko sa im žilo a niečo to muselo byť veľmi ťažké. Veľmi ťažké, že si my nevieme ani predstaviť v dnešnom sociálnom systéme, ktorom my máme zabezpečený na Slovensku, Bohu vďaka. Už aký je, taký je, vieme, ale pred 100 rokmi nebolo ani to. Nebolo nič, tí ľudia nemali nič. Každý erb má byť jednoduchý takisto, lebo vyjadruje aj možno takú aj jednoduchosť, aj ako mňa, aj ako reholníka. To jedno slovo, servire, je v ňom povedané všetko, slúžiť. V jednom slove je skryté tajomstvo Evanjelia. V tom slove slúžiť sa skrýva slovo láska. A slovo láska to je Boh. Pre mňa v tomto kontexte je tá moja služba biskupská, takto vnímam ju. A takto sa snažím ju aj nejak plniť, že to, že som biskup, to nie je nejaké pre mňa privilegium. To nie je o tom, že nám je fajn ako kresťan, ja čo som získal, mám dať iným. Nevnímam to ako nejaký benefit, ako profit. Hoci to pokušenie je, pokušenie moci, mať a preto človek, keď slúži, tak je zbavovaný toho pokušenia mať a vládnuť ako autorita. Biskup je ten, ktorý má byť tým otcom, ktorý je počúvajúci, hej. To sa mi veľmi páči, čo hovorí pápež František tým smrdeť za otcami.
vedieť aj s tými ľuďmi strácať čas. To nie je strácanie, to je investícia, to je tá služba, to je to, čo ľudia potrebujú dnes. A my nie sme nejakí elitári, nejaká elitná skupina. Máme byť s tými ľuďmi. Neprišiel som dať sa obsluhovať, ale slúžiť. Výraz hovorí za všetko. Čo to znamená? To je pestre. Od toho povedal, že lišky majú svoje brlohy a vtáci hniezda. Syn človeka nemôže hlavu skloniť. To je postoj, rozmer aj tej služby. Nebol zaviazaný na niečo, na ničom, na nejakom dome, na nejakým majetkoch, na niečom. To je niečo, čo musí byť ľahké. To je niečo, je máme evanjelium. Máme ohlasové, potrebujeme budovy to, ale nemôžu nás oni ohraničiť. My potrebujeme vždy pozerať na ten cieľ, že my sme tu pútnici, my sme na ceste. Na ceste do Božieho kráľovstva. My tu nie sme doma. My musíme kráčať a to... Kodet používa často, kde Vojtech Kodet, to není, to, viera to nejsou papuče, to nie sú bačkorky v kresle. Turn left on Keystone Road. Hi, Jim. Jesus Christ. How are you? Hi. Good. Doing well. How are you? Nice. And you're Bednar, from Slovakia, the yes. Origin. Yes. Yeah. Originally. Toto je vlastne náš chrám St. Mary's. Teraz sme sa pustili do veľkej prestavby tohto chrámu. Zatekali nám steny, zatekali nám strechy a človek nezistí, aký má veľký dom, kým ho nezačne prátať. My vlastne nebudujeme len ten chrám, alebo neobnovujeme, ale snažím sa ich pozbudiť tak, že je to aj obnova našich chrámov vo vnútri. Potrebujeme prebudovať samých seba. A v týchto intenciách sa hýbeme. Asi tak. Otec Ján, sláva Jesu Kristu. Alžbetka! Ahojte! Chlapci, Jonáško. Keď vidíte, viete, mamu slúžiť. Keď sme boli doma, si spomenia, ak mama do noci žehlila ešte a ráno išla do práce. Viete, pri nás štyroch chlapcoch, súrodencoch, hej, musela sa otáčať takisto, chodila do roboty a ešte aj doma. To človek, keď vidí slúžiť ako jednoducho, tak povie si tak, a koľko dneska takých ľudí žije vo svete a musí to robiť a robí to. A robí to poctivo, ticho, trpezlivo, bez nejakých mediálnych, viete. Nikto ich nenatáča, nikto nerobí s nimi dokumentárne filmy. A tí ľudia slúžia. S láskou, aj keď to robia s láskou. To je niečo, čo človek, a to preto som si to aj to vybral, že by som nebol veľmi ďaleko od ľudí, ktorí žijú tu v tomto svete ako kresťania. To robí každý človek taký bežný, tak to povedal, že to je normálne, niekto povie. No nie je to dnes normálne. Aj vedieť, slúžiť nezišne iným. Lebo to je milovať iných. A ja toto chcem. Ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi, chlieb náš každodenný nám dnes a odpusť nám naše viny. Ježiš Kristus hovoril o modlitbe. On sám nám dáva príklad, hovorí o tom, aká tá modlitba má byť. Začni čítať Božie slovo, hlavne evanjelia. A tam nájdeš vzory, ako sa máš modliť. Sleduj Ježiša Krista, on ti ukáže. A on ti sám ukáže, lebo Svätý Duch sám ukáže potom. On nám sám ho ukáže, ako sa máme modliť. Hovorí svätý Pavol. A to znamená, to nie je záležitosť len naša. Amen. Cítim, že potrebujem robiť rozhodnutia. Vážne rozhodnutia, ktoré ovplyvňa mnohých ľudí na dlhé roky. To viac ja uvedomím zodpovednosť, že aby som to mal tak prediskutované s Bohom, premodlené. Aby som naozaj cítil pokoj po tej modlitbe, že to rozhodnutie, ktoré idem urobiť, je urobené v pokoji, nie v nejakom strese, v nejakom tlaku. Sláva Jesusu Kristu! Pekne! Kamerón, my zaparkujeme. Deti vnímajú, že ja kde pôjdem v dome, to oni a kačky.
Za tebou nejdu, hej, no idú za otcom, tak idú za otcom, to je normálne, nie? Hoši Bože, utekajú. Bo bude čas, budú utekať možno. Bo uďaka, že idú za otcom. To je Bohorodička. A vlastne teraz vidíme len podkladové farby. Ja už som mu robil cez 600 ikon. A tak, toto je moje domáce štúdio, kde ja vlastne sa zavriem a pracujem do 2. do 3. rána. Lebo len tedy mám čas. A navádzam ľudí na to, aby oni sa vlastne stávali živými ikonami. My sme pozývaní k tomu. Ja nemám k tomu čo dodať. To je ten majster. Ikona nás pozýva k modlitbe. A nám sú ukazované ako prototypy. Ako, jak sa povie, no tu máš návod. Dneska máme návody na všetko. Na GPS-ko potrebujem, na počítač, alebo čo, tak odčítam návod. Dneska mnohí ľudia sa pýtajú, ako máme sa modliť? Ako máme sa stať svätými? Cirkev, tradícia cirkvi nám ukazuje, že tu sú, pozri, to sú tvoje návody. Máme životopisy svätí, synaxária. Voláme to, hej, to znamená, každý deň nejaký svätý. A každý deň máme čítať, prečo? Aby sme sa znovu povzbudili. Pozri, aj ten človek mal problémy. Bol vojak, bola žena, manželka, bola panovníčka, bola panna, mučenica. To dneska sme konfrontovaní všetci. Dneska každá tie povolania, kňazi, biskupi, všetci potrebujeme, mnisi. Sme, že čo ja, no tu máš vzor. Boli tu ľudia, ktorí to žili. A tá ikona nás pozýva do tej modlitby. Dôležité si nájsť čas. Toho času je dnes málo a musíme vedieť povedať aj to, že čo je našou prioritou. Modlitba to je akt akcie, reakcie, hej, teda nie je niečo ako monológ, to nemá byť náš monológ, hej, to je dialóg. Pri rozhovore sú potrebné dve osoby, ktoré majú svoju slobodu, alebo aj svoju dôstojnosť, a jednoducho majú záujem o rozhovor, hej. Znamená to, dôležité je aj záujem. Ježiš Kristus, Bohorodička, svätí, oni nás vťahujú do toho dialógu. A oni vlastne nás pozývajú, že poď ku mne. Poď a veď so mnou dialog. Ja ti ukážem, kde je pravda. Ja ti ukážem, kde je svetlo, kde je krása. Lebo krása je veľmi spätá s pravdou. To, čo je skutočne krásne, je aj pravdivé. A teda Kristus je krásny. I nebo jediná zvojí skúšenie, no izbaví nás od lukáva. Otcu i Synu i Svätému Duchu. Poď, come on. Nehanbí sa. V živote kresťana potrebujeme sa modliť ako niečo nevyhnutné. Svätý Pavol to opakuje a hovorí, neustále sa modlite. Hovorí o troch veciach, ktoré máme neustále robiť. Neustále sa modlite, neustále vzdávajte vďaky a neustále sa radujte. Opakujem, radujte sa. To je naša jedna teta ruženica modlila, ale repete išlo. To v tom čase ešte, keď išlo repete, hovoríme, že teto, že vypnem televízor, aby ste ešte mohli No, nechaj tak. Pri televízore, že Hej, nemohla som vypnúť televízor. Dobre, celé rodine dáme požehnanie. Nech vás žehná Pán zo Sion, aby ste vedeli šťastie, rozhodne po všetky dni vášho života, menej Otca, i Syna, i Svätého Ducha. Amen. Amen. No, dobre, ahoj. Dobre, ideme, majte sa pekne, papa. Bye, bye. Milovaná osoba Ježiša Krista je tu so mnou. Že jednoducho vieme, že je tu. A že máme aj my robiť všetko preto, aby sa mu to páčilo. Tí ľudia okolo nás majú cítiť to, že sa meníme my. Na obraz Boží, na Ježišov obraz, že život Ježiša Krista sa premienia aj v našom živote, že sa stávame Kristom.
tiež to niekde tam začalo, keď sme chodili do toho chrámu, do tej cerkvi. Od malička som inštruoval a jednoducho boli kňazi, ktorí zase mi boli vzorom. Hej. To znamená, z tej rodiny doma tá konfrontácia alebo niečo, čo som videl niekde inde. A to bolo v chráme kňaza. Jan Babiak bol u nás farárom, ktorý tiež ešte mi impolo. Mladý, viete, mladý človek príde 30-ročný, 35-ročný, no tak mal energie, jak tak išiel, viete, tak vám sánka padá. Hej. To znamená, človeku to imponuje. A tak tá otázka bola, čo ty? Nie, ako nikto sa nepýtal. Ja som to vnútri cítil. A čo ty? Čo chceš ti robiť svojim životom? Ako chceš ho najlepšie preč, najkrajšie? Aby mal zmysel. Tak, tiež chcem byť kňaz. Hej, takže chcem byť ako on. No a tak to šlo už potom. Hej. Potom sa prebadli komunizmu, no už potom tiež. Takže tá ja taká bola jasná tam moja. To je vidieť tiež dar, to je povolanie. Každý má iné povolanie. Ja som už to od mala mal ako v tom od toho tínedžera 12-13 ročného v sebe, že chcem byť kňazom. Cítim sa byť jezuitom stále ako tou svojou formáciou, to, čo som dostal v noviciáte, za čo som, hovorím, vďačný. Že prečo rehoľa? Práve preto, že je to niečo, kde nebudem sám, ale zdieľam sa s inými. O radosti, starosti, apoštolský zápal, smerovanie, duchovno. Komunita ma naučila zriekať sa možno svojich nárokov. Kedy mám ja aj zabúdať na seba do istej miery, potrebujem vidieť potrebu aj iného človeka, iného brata v tej komunite. To komunite treba aj dávať, investovať, nielen brať. Lebo my sme síce individuá ľudské, ale sme tak stvorení, aby sme žili vo vzťahoch. My nie sme ostrovy. My žijeme zo vzťahov. Lebo tam sa, viete, tie kamienky musia obrúsiť. Tam sa ukazujú tie naše slabé stránky a to je, na čom potrebujeme pracovať. To ego svoje potrebujeme umenšovať. Gloria ad majorem Dei, ad majorem Dei, ad majorem Dei, gloria, ad majorem Dei, ad majorem Dei. Ideme do ženského kláštora Mníšok, založené v našej eparchii Parmskej. Glory to Jesus Christ! Greeting forever. How are you? Peace and this home. Thank you. So we are here. What's the coffee maybe, or some tea? Maybe tea, tea? Yes. How are you feeling? No, I feel fine. Se oni si ustražili ten štýl života, aby jednoducho boli ako mníšky, ako monastierský štýl, aby to pravidlo modlitby, tu pravidlo šlo od rána do večera. Tento štýl života, to je povolanie, to nedá sa povedať, že to takto má, že sa narodí jak mních, mníška. Jednoducho z života s Bohom cítia toto povolanie k zasvetenému životu takéto forme mnížskej. Tie je podstatou modlitba zas, ale nie len to, že sa modlia od rána do večera, nie je pravda. Oni sa aj modlia, ale musia aj robiť tu kolo seba, aj kolo toho, do čoho musia žiť. Takže to je jedno s druhým. A potom aj ten život ich má charakterizovať práve chudoba. Hej. Chudoba, poslušnosť, čistota. Ježiš žil v komunite s apoštolmi, s ktorými celé 3 roky žil. Rozprával, jedol, putoval, chodil. To je to, čo bola tá prvá cirkev. Tu modlitbu Oče náš hovoríme, nepovedal Oče môj, ale naučil modliť Oče náš. Obraz Najsvetejšej Trojice, troch božských osôb, Otca, Syna, Svätého Ducha, ktoré spolu komunikujú, sú obrazom každej komunity, ktorá má žiť v láske. Lebo tá výmena navzájom troch osôb, božských osôb, je takým obrazom alebo príkladom, modelom aj pre komunitu kresťana, pre kresťanskú komunitu. Či je to rodina, tá základná forma, ale aj potom aj komunita, aj reholná komunita, aj kresťanská komunita, farské spoločenstvo. Má sa vyjadrovať a vyznačovať láskou. Láskou, ktorá chce dobre tomu druhému. Ktorá hľada dobro toho druhého, nie seba. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy,
Cirkev to nie sú múry. Cirkev to sú ľudia. To sú nesmrteľné duše, to najcennejšie, čo máme. A toto je ten poklad. Toto sú práve poklady, ktorý si povedal svätý Cyprian alebo svätý Ignác Antiochijský, keď sa ho pýtali, že ten cisár, ukáž nám tie poklady, daj nám, kde to máš tie poklady? On ukázal na tých žobrákov, tých ľudí chudobných, ktorí boli tam z neho. Pozrite, toto sú naše poklady. Ľudia. Hej. Vlastne posledný súd, čo ste urobili? Bol som hladný, dali ste mi jesť, bol som smený, dali ste mi piť, bol som pocestný, pritúlili ste ma, bol som nahý, zaodiali ste ma. Alebo nie, a kedy sme ti to urobili? Tedy, kedykoľvek jedinému z týchto maličkých ste urobili. Mne ste to urobili. Svätý otec František toto hovorí práve, že toto je dôležitá časť našho života. Ja budem niekoho navštíviť. Pôzdy možno aj ísť do nemocnice, keď nemám čas nejakú starku, starkého navštíviť a povedať, že tá som prišiel, ako sa máte. Toto je dneska. To sú tie skutky milosrdenstva, o ktorých aj svätý otec František hovorí ako niečo základné pre človeka. Je to niečo úžasné byť s ním osobne. To z neho ide tá láska. Rád, on sa usmieva. To viete, nemôžete pri ňom ostať smutný. Ako. Z neho ide to. To na vás ide. No, podávam ruku a viete, a sa usmieje a viete, vie zažartovať. Viete, to je taký je normálny. Viete, človek sa pri ňom nebojí. Čo bude teraz, poviem. No, čo poviem? Že ja hovorím, taký, hovorím, že je biskup a ja som biskup, nie môj brat. To je zase také úžasné. A vždy prosím, modlite sa za mňa. Ja sa modlím za neho. Aj v tých rôznych tradíciách, ktoré historicky vzýšli, je ich veľa. A to neznamená, že by sa vylúčovali kata holon kosmon. To znamená, to slovo katolícky znamená toto po celej zemi. A to katolícky znamená po celej zemi rozšírené. To učenie evanjelia. Takže môže doplňať, ktorá lúka je krajšia, tak môže povedať. Takto je pestre, tých kvetov je pestri rôznych, alebo kde je len jeden kvietok farebný, ktorý tam je na celej tej lúke. Tá lúka je, ktorá má tú pestrosť, hej. Neviem, či poznáte z tých kalendárov z Alp, také lúky alpské. Takže toto v cirkvi ja vidím, že je, my sa nemusíme báť nejakej rôznosti, aj tej odlišnosti v cirkvi, tých rôznych možno tradícií kresťanských, ktoré sú v Indii, viete, je to Južnej Ameriky, Afriky. Nebojme sa toho. Hej, iste nás to môže obohatiť. Biskup symbolizuje Krista. Ja si nepotrebujem na to, že by takto mi boskal ruku. Nie som nejaký grof. Ja som obyčajný chalan z dediny. Ale ja som v tej osobe biskupa je Kristus. A tí ľudia potrebujú vidieť Krista, možno aj v tej liturgii. Tento znakom toho, že tam bos tej ruky, to je boskom Kristovej ruky. Pri oblečení napríklad mnohí nepočúvajú, ale kňaz sa modlí modlitby. Modlitby, ktoré sú opísané z udalosti Ježišovho utrpenia. Keď bol zviazaný, si dáva ten pás a ho zviazali, dali mu na ruky puta. Ten omofor, to je vlastne tá ovečka stratená, ktorú berie na svoje plecia. Na hlavu mu dali trňovú korunu. A tedy, keď si dáva tú krásnu mitru, biskup na hlavu, sa modlí modlitbu a na hlavu mu dali korunu z trňa. Rozumiete? To znamená, ten život biskupa, ako kedy je konfrontovaný, to není tá koruna slávy, ale trňová koruna častokrát. Každý novokňaz je vždy takou nádejou a radosťou celej eparchie. O to osobnejšie to bolo aj pre mňa. Prvé kňazské svetenie, ktoré ja som robil. Toto je aj takou cestou pre nového kňaza, aby bol ľudský, aby vedel byť súcitiaci s ľuďmi, ktorí trpia, ktorí možno nebude vedieť slovami im to nejak, on že bol s nimi. Vyjadril tú blízkosť, čo je veľmi dôležité dnes. Krst je dôležitý v našom živote, veľmi dôležitý. My sa potrebujeme k nemu vrácať a si uvedomiť, čo pre nás krst, čo pre mňa krst znamená. Že som sa zriekol stáleho človeka. Ja som to musím to robiť neustále, každý deň. Zriekať sa svojho ega, ktoré je veľmi silné v každom z nás. A na to mi pomáha Eucharistia, aby ja som Eucharistiu prijímal. Ona ma premieňa na to, aby som aj bol schopný potom aj sa modliť. To už je potom celá modlitba, lebo Eucharistia to je modlitba. Božská liturgia je vrchol, to je ako suma.
to je tá oslava. To už je vlastne Božie kráľovstvo. V východnej teológii božská liturgia, to je vlastne anticipácia už toho. Všetko tam má svoj význam. Sviečky, kadidlo, vôňa, svetlo, spev, pekné rúcha. Všetko ukazuje, predobrazuje to, čo nás čaká v nebi, v Božom kráľovstve. Oslava, radosť, znovu stôl, banket, svadobná hostina. A to je modlitba. To už je byť s Bohom. To je byť v tej prítomnosti.